aký má byť so všetkým, čo k tomu patrí. Budú strašidlá, budete v námoc, budeme vypúšťať balóny šťastia. Každý, kto vypustí ten balón, si bude prijať jedno neskutočné krásne želanie. A ja pevne verím, že vám všetkým, ktorí ste dnes večer sem prišli, sa tie želania krásne, ktoré máte, určite splnia. Dobrý večer, ja som Ráďo Vojtko z Mestského mládežníckeho parlamentu a chcem vás privítať na tejto akcii, ktorá je po 3 rokoch, ale Noc v centre voľného času už je tie 3 roky, čo už sa organizuje. Mal som taký menší preklep, chcem vás privítať na tejto akcii, nemusíte sa báť, budú vás síce strašiť, ale myslím, že to zvládneme spolu všetci a potom na konci sa spoločne stretneme pred kaplnkou a vypustíme balóny šťastia. Ani kričať nebudete? Dobre, toho sa už bojím. Tu má najväčšie svetlo. Tento vrchavý, tak ide s nami. Môžeme brať otca? Nie. Tak, nepustíš do cieľa? Nie. Tak čo, ako to vyriešime? Vy ste boli všetci dobrí. Áno. Tak môžete ísť ďalej. To bol zlý do skupiny, toho bereme do sebo do pekla. Môžeme zobrať? Pozri. Tak môže ísť ďalej, ale to bol zlý volačko, tak toho bereme hneď. Aby sme vyhodili dobre. To tu bol zlý, nikto? Dobrý či zlý? Tak. Ešte niekto zlý? Pozeraj, aký smiešný ujo, vidíš? Pozri, aký má, chyť ho za jazyk! Chyť ho za jazyk! Vytrhni mu ho, neboj sa! Nie. Kuj, tu nič nevidím. Dobre. Kto má taký spektor? Nabídeme do lúku. Ríšo s Likým tam idú na bicyklom dole lúkom. No tady to. No priletím na metle. Končil sa na metle. No a bude z toho volačo? Ale už horí. No. Pozri, oni tu majú normálne. A nič? Ešte to nejde? Aj tam už letí. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Yeah.